Hotelová akadémia Jána Andraščíka v Bardejove po roku znova otvorila svoje brány širokej verejnosti. Záujem bol hlavne zo strany deviatákov zo základných škôl z celého okresu. Študenti si pripravili 6 stanovíšť, odprezentovaný bol každý študijný odbor. Študenti hotelovej akadémie preukázali svoje nadobudnuté zručnosti a vedomosti. Prezentovalo sa ekonomické lyceum, kde predstavili študentom hlavne účtovníctvo, predstavili študentom 10-prstovú hmatovú metódu ATF a takisto predstavili cvičnú firmu. Všetko sú to zručnosti, ktoré sú dnes potrebné na trh práce. Žiaci z hotelovej akadémie 5-ročného študijného odboru si pripravili na stanovišti tiež svoje zručnosti, ako je miešanie nápojov, baristické aktivity, ale takisto hotelová akadémia nie je len o týchto zručnostiach, ale aj o ekonomických vedomostiach, takže študenti odprezentovali aj predmety, ako je hotelový a gastronomický manažment, účtovníctvo, marketing, kongresový cestovný ruch a podobne. Prezentovali sa aj úspešní študenti, ktorí boli úspešní v súťažiach, ako je Eurocup a baristická súťaž na celoslovenskej úrovni. V jedálni sa prezentovali kuchári a čašníci, ktorých doprevádzala hudobno-spevácka skupina Melody. V telocvični ukážku poskytli študenti z odboru výživa a šport. Prezentovali svoje aktivity vo fitness, ktoré majú na hodinách telesnej výchovy, pretože majú viac hodín telesnej výchovy. A takisto odprezentovali ako aktivity zdravý chodník alebo prvá pomoc a podobne, ktoré majú vlastne ako predmety na hodinách. Hore na poschodí sme mali cestovný ruch. Študenti okrem toho, že im odprezentovali to, čo sa učia na vyučovaní, samozrejme majú aj nadrámec, ako je napríklad animatorský kurz, kde získavajú certifikát v slovenskom aj anglickom jazyku. Ten kurz prebieha pod vedením profesionálneho animátora z Banskej Bystrice. Takisto máme aj sprievodcovský kurz na našej škole, kde môžu získavať osvedčenie sprievodcu cestovného ruchu. Študenti hotelovej akadémie predstavili aj zahraničnú odbornú prax za jazyky, ktoré sa na škole vyučujú. Výhodou práve tejto školy je nielen dobrá poloha, ale aj vynikajúce priestory, ktorých nechýba ani veľká jedáleň či výborná športová hala.